Ja už som sa cítil demotivovaný z toho, že ty ako skateový fotograf si závislý na niekom. A viem, že sa ešte v tej dobe necítil a volá mi, že či by som nechcel jeho známym nafotiť svadbu. Ja som ešte v živote nefotil svadbu a že OK, poďme na to, že pôjdeš do Norska. Ja si všímam, že dosť mladých ľudí úplne sa naháňa za tým, že fotiť tých ľudí, čo majú nejaké čísla, aby som aj ja mal tie čísla. Tak ja vždy poprosím niekoho, že vyťahnem iPhone, natoč mi ten trik, vieš, že tam to slovo zachytí ten blesk a v tom blesku to my pauzneme a vlastne vidím, že v akej je tam pozícii a ja, že OK, že mám to. Tak s Jakubom sa poznáme strašne dlho, strašne dobre sa myslím pracuje, však zaujímavý charakter. Že Kubo, to vzdielal s týma filmama, že ty si ich nenechal proviť skenerem na otisku nebo niečo takového? Takže túto hračku tiež používam, ale je to veľmi nepraktické, je to strašne ťažké. Poviem ti, že ak sa rozbehol a dával tam viac steakov, tak si do toho úplne vžil a úplne videl som, že ho to fakt veľmi bavilo. Dobrý umelec nemôže byť so sebou nikdy spokojný, alebo jak sa to povie. No. Stagnace je cesta. Presne tak. Plánujem s tým pokračovať, mám strašnú už celú sériu týchto fotiek a koncom roka by som si chcel spraviť výstavu z vlastných projektov. Top Shot vychází už skoro půl roku a já bych tím způsobem chtěl poděkovat za veškerou pozitivní zpětnou vazbu, kterou od vás mám. Vy jste ten motor, který mě žene točit další díly a pojďme si pustit dnešní 10. jubilejní díl. Nový Top Shot, dneska s Kubo Kryžem. Čau Kubo. Čau. Jak se daří? Skvelé. Jaká byla dnešní noc? Moc som sa nevyspal, ale moc som sa tešil na to. Super, to jsem rád. Já moc díky, že jsi dorazil, protože já tvoji práci sleduju dlouho. Mám pocit, že v komunitě, ve které jsem se pohyboval, ve které se pohybuju, bylo nějakým způsobem těžký se jí vyhnout, protože já jsem začal u skateu a u těch věcí. Tam vlastně ty jsi taky nějakým způsobem roky rokoucí byl jednou z nejvýraznějších tváří československé scény. Jak to máš se skatem teďka vůbec ještě? No, nedávno som sa s jedným kamošom bavil o tom, že práve tá scéna celkom trošku upadla. Mám pocit, že keď ja som ako keby sa presťahoval do Čiech, hlavne kvôli tomu skateu, čo bolo okolo 2010, tak vtedy ten skate mal dosť boom. A ja viem, že som sa presťahoval hlavne kvôli skateu, kvôli Stalinu a kvôli tomu, že chcem fotiť skate. A mňa v tej dobe absolútne nič nezaujímalo, len tá skateová bublina. Potom tak postupne som začal fotiť aj iné veci, keď som zistil, že sa tým živiť nedá. Ale baví ma to dodnes, akože vždy, tým, že už jazdí menej chalanov, tí moji vrstevníci už sú odrastení, už to tak nehecujú, tak občas ma pár chalanov zavolá, že či by som niečo nevyfotil, ale fakt iba občas a občas je mi to aj trošku ľúto, lebo akože chcel by som sa tomu venovať viac, baví ma to. A ty ešte jezdíš? Už moc nejazdím, otrhol som si väz v koleni, rok som bol out, alebo 2. A nejak som začal skateovať, ale už ma to tak neťahá. Tým, že vlastne všetci moji kamoši, mňa baví jazdiť hlavne s mojimi kamošmi. A vlastne už tým, že tá partička už sa nejakým spôsobom rozlezla, tak už ma to tak nemotivuje jazdiť. Akože snažím sa nejak športovať, hýbať sa, ale už moc neskejtujem. Ale máš to v srdci. Áno, stále. Akože pokiaľ ma niekto zavolá, nejaký homie, že chce niečo vyfotiť, a má to zmysel, tak vždycky pôjdem. Vždy. No a to, že vlastně ty ten skate postupně z těch důvodů jako opouštěl, ale zároveň se docela, nechci říct jako uchytil, ale vlastně přesunul do té subkultury ta trošku jinou část, což je okolo té hudby. Áno. Ja som si to nejakým spôsobom aj vymanifestoval. To bolo tak, že ja som sa presťahoval do Barcelony kvôli foteniu skateu, lebo Barcelona, jak vieš, to je taká meka skateboardingu v Európe a pokiaľ ty sa chceš uchytiť a živiť sa tým, tak musíš bývať tam. Ale už ten lifestyle, už som cítil, že to bolo dokola také isté, že húbenie, skate, kalba, dokola to isté, akože to som ja nedával zrovna, ja som chcel iba skateovať a fotiť. A jak dlho si tam strávil? Asi 6 mesiacov, pocit. A bolo to tak, že ja už som sa cítil demotivovaný z toho, že ty ako skateový fotograf si závislý na niekom. Že vlastne, jak sa ten človek, jak sa ten chalan, ten skater vyspí, jak sa cíti, niekedy proste veľakrát ten trik ani nedá, nevráti to. Vieš, že to dosť už potom aj taká frustrácia z obidvoch strán, proste taká terapia. A vlastne som cítil, že mám trošku väčší potenciál, tak som sa vlastne vrátil do Čiech. A to si pamätám, že ja som vôbec nevedel, že či budem bývať už v Čechách alebo na Slovensku. A chcel som už mať nejaký job a bol som už úplne že broke.
A vlastne však nemal som žiadne peniaze, mega som mal struggle vždy s peniazmi, akože dlhú dobu. A volal mi Honza Zima, čo teraz fotí pre Ambiente. Jasne. A on v tej dobe iba začal s fotením. Honza Penín Zima. Áno, on bol shoutout Honza Zima, on bol skvelý kameraman hlavne. A on mi volal, on vlastne začal fotiť pre Ambiente. A viem, že sa ešte v tej dobe necítil a volal mi, že či by som nechcel jeho známym nafotiť svadbu. Ja som ešte v živote nefotil svadbu a že OK, poďme na to, že pôjdeš do Norska. Že bomba. Do Norska, áno, prvá svadba v Norsku. Ja som si predstavil niekde na fjordoch, tam na útesi a to sme došli a ma zaviezol do vnútrozemia a vypadalo tak na Šumave úplne, vieš. A fotil som to nakoniec Karpiškovi, Tomášovi Karpiškovi a Báre Karpiškovej a im sa potom tak páčili tie fotky zo svadby, že som na základe toho s ňou začal fotiť knižku Bill Kitchen. A behom toho som sa vlastne dostal do úplne inej bubliny ľudí, začali ťa registrovať úplne iní ľudia. A medzi časom vlastne som aj behal s pár režisérmi, hlavne s Míšom Kunesom, pozdravujem. A tak som sa dostal k natáčaniu videoklipov. A postupne som sa takto zoznámil s pár ľuďmi zo scény. Ale vždy mám pocit, že hlavne vynikali tie fotky, že ľudia ma poznali skrz tie fotky. Takže vlastne ja som sa vždy snažil, nie to, jak dneska, že ja si všímam, že dosť mladých ľudí úplne sa naháňa za tým, že fotiť tých ľudí, čo majú nejaké čísla, aby som aj ja mal tie čísla, ale ja som vždy chcel, aby moje fotky vynikali, aby som bol v tom najlepší. To si myslím, že v tej dobe mi dosť pomohlo, že som trošku sa odlišil a tak som sa postupne dostal k rôznym ľuďom. Tak je pravda, že jako ta tvoje estetika v těch fotkách jako je pro lidi, co to nějakou dobu sledují, celkem jako výrazná a že přesně jako v dnešní době je spoustu, přesně jak zmínil, mladých, kteří to vlastně jako dělají plus minus hodně podobně, jakoby napříč sebou, ale nějaký jako třeba vizuální, jako barevný styl u tebe já jako cítím jako silný. To je jako super. To si myslím, že jako je nejsilnější věc, když člověk jako má styl, má nějaký jako svůj rukopis a když se někdo cítí na tu fotku koukne, tak hnedka víte jako áno, že vieš, kto to je, alebo keď niekto je maluje, takže hneď vieš ten štýl. A ja si myslím, že ešte v tej dobe, keď som mal taký ten, ja neviem, jak to mám pomenovať, že cinematic look, alebo by som to povedal, tak v tej dobe to celkom vynikalo, že nemalo to, že si pamätám, že to nemalo až tak moc ľudí. To si myslím, že mi celkom pomohlo na začiatku. Jo, super. No a ty jsi potom začal docela dost experimentovat, protože ty jsi asi jako vyrostl v uvozovkách fotograficky na digitálu už. Áno. Ale v dnešní době ten digitál není úplně jakoby primární věc pro tebe. Práve, ja som vždycky bol vždy v tom, že akože digitál, že vlastne vieš tie hodnoty a to, aký viem dať tomu look, že to nenapodobím analogom. A potom si pamätám, že ja som si požičal od kamoša, tuším od Paťa Gemeša nejaký foťák, neviem, či to nebola Jašika T4 alebo niečo také a podarili sa mi fakt aj dodnes, keď na to kúkam, že pekné streetové fotky a vlastne mali super akože nádych, super ako keby už iba bez úpravy vyzerali fakt pekne a to ma tak nadchlo, že som sa začal viac do toho zaujímať. A postupne som potom aj prešiel na to, že požičal mi takisto Paťo Gemeš Hazelblad, stredoformát a tam ma úplne zabil ten look, jak vyzerajú tie fotky. Že to som bol prekvapený, že ja som si myslel, že vôbec to taký look nebudem mať, aký to naozaj malo. Tak výrazný, a práve, že mega bol. A vtedy som sa úplne nadchol do toho a už som začal potom viac zisťovať, potom som zase objavil Mamiu a tak ďalej. A hlavne ten môj signature je, že fotím na ten stredoformát, si myslím. Takže dneska, kdybys měl třeba porovnat jako kolik procent jako práce děláš na analog versus digitál, máš 10 fotek a 9 analog. 9 je analog, si myslím. Jediné, čo fotím na digitál, je iba dneska už komerčná práca. Myslím, že na digitál už je skate. A niekedy fotím skate aj na analog, ale to je taká vec, že presne tak. Že že občas viem niečo vyfotiť na Mamiu s tým, že to som fotil so Štepanom Barešom a viem, že on jazdí úplne že naisto. Že to nie je také, že strieľa len tie pokusy, to sme už väčšinou potom fotili na Mamiu. Ale to už boli také triky, že čo on dal. A on to natočil, potom mi zavolal, či to chcem znova nafotiť. Takže poďme na to. No, takže to trvalo to, že to tam fakt, že jeden film, 10 fotiek a vybavené. A dokonca to ešte fotím tak, ono to má trošku delay, tá Mamia, a fotíš to s bleskami. Tak ja vždy poprosím niekoho, že vyťahnem iPhone, daj tam slow-mo a natoč mi ten trik, vieš, že tam to slow-mo zachytí ten blesk a v tom blesku to my pauzneme a vlastne vidím, že v akej je tam pozícii a ja, že OK, že mám to. To sme si takto už občas fotili niečo, lebo som si nebol istý.
Že sa ako nemôžeš podívať do foťáku. Áno, a tým sa úplne uistím, že to mám v tom správnom momente, lebo tá Mamiya má taký jemný akože stotinový delay. A na tom skate to občas tam je to jako zásadní, ten time moment je to zásadní. Práve, okay. Takže takhle vychytávky áno, taký hack som si na to našiel. Nice. No a ty vlastně, ta série fotek, kterou dneska začnem, tak je na analog? Áno, to je všetko na Mamiyu, toto bol môj osobný projekt. Ja som mal s Izom, však veľa ľudí má s ním spojených, tak s Jakubom sa poznáme strašne dlho, strašne dobre sa mi s ním pracuje, však zaujímavý charakter, autentický a mal som vymyslený ten nápad, tú strednú fotku s tým tripom, lebo vlastne však Iza je známy tým, že vlastne je spojený s drogami a texty s drogami a podobne, ale hlavnú, myslím si, že drogu, čo má, je zarábanie peňazí. Takže to som chcel symbolicky nejak premietnúť na tej fotke a napadlo ma, že spravíme ten zlatý trip a čo bude vlastne znamenať tú myšlienku toho, že hlavná droga je, že sú peniaze. To bolo čiste vytvořený ako ty... A to bol čisto môj nápad. Ja som sa spojil s Jakubom, jemu sa to veľmi páčilo. A potom ma spojil s jeho zlatníkom. A my sme už spravili nejaké, ja som si aj normálne som mal doma nejaké známky, čo môj strýnko zberal, tak som si to skúšal dávať na jazyk. Som bol za Jakubom, že ktorá je lepšia, a sme si povedal, že táto centimeter a pol, tak sme boli potom, bol som potom za zlatníkom, alebo celé som to iba odkomunikoval telefonicky. Oni spravili 3Dčko a spravili to úplne podľa predstavy. A ja už som mal potom aj v hlave, že ja keď som mal tento imidž v hlave, tak v prvom rade bola tá stredná fotka, tie ostatné vznikli až potom, alebo oni vznikli naraz, ale ten nápad prišiel až potom. A ja mám vždy, akože keď robím niečo takéto, ako štúdiovku, tak vždy mám v hlave, že jak to bude nasvietené, už si predstavím, že presne, že svetlo a presne tie farby. Takže toto všetko, čo tu je také kvázi do zlata a vlastne to už som mal v hlave, že tak tá fotka musí vyzerať. A veľmi ma to potom potešilo, že fakt to vyšlo presne úplne podľa predstavy a ja toto som fotil u mňa doma v štúdku, čiže máš čas, vieš, že večer predtým som si skúšal nejak svetlá a skúšaš si na sebe nejaké selfie a presne vlastne sa snažíš to trafiť tak, aby to vyzeralo čo najlepšie. No a tu barevnost, tak zmínil, ty, co jsi jako dosáhl nějakým jako konkrétním barevným světlem, nebo jako třeba v tím filmovém materiálu? Teraz si už nepamätám, dal som tam do jedného, mal som, že takto, môžem na to. No určite, no jasný. Na tejto je to pekne vidieť, že myslím, že mal som jeden softbox tu, na dne, a tu na oku je vidieť, že som mal tučne jeden takto ešte, hej, čo išlo na neho. A myslím si, že do jedného z nich som dal žltú alebo oranžovú fóliu, ale ne úplne, že som nenacpal som celý ten softbox tou fóliou, ale iba som to tam tak vopchal. Pokračil a vopchal, nech je to trošku do zlatova. A ešte som mal, myslím si, že na tom oku je to vidieť a mal som tu ešte zlatú odrázku a on sedel na stoličke a vlastne on bol dosť nízko a na tomto stoliku boli položené tieto stvorky a vlastne tým, že to bolo celkom blízko, tak urobilo to taký pekný zlatový efekt. Vidíš, že tu na tom nose je to celkom vidieť, alebo hlavne, keď fotím šperky, to som si až našiel, to som zistil až nedávno, dávam takýto nohľad zadarať, tak aj tu je na tom jazyku je to vidieť, aj tu na tomto, aj tu na tých zuboch, že vlastne keď sa fotia grails alebo takéto šperky, že vlastne ty dosť často ti vznikne to, že ty keď niečo vyfotíš, ako hlavne tie zlaté zuby, tak oni môžu byť svetlo, alebo dosť často to vyzerá, že sú strašne, že tam tie zuby nemá, že sú vlastne tmavé, vieš, že to tam záleží od toho odrazu, tak dosť sa používa to, že použiješ tú odrázku do spodu. No jasný, a vlastne vykreslí ten kód trošku dozadu, hej, no. Jo. A myslím si, že u tohto som mal potom ešte jedno kontra, ale nejsem si úplne už istý. No jasný. Že som mal ešte jedno také jemné kontra dosť blízko za ním. Ale to v tomto případě by to bylo zbytočné, takže... Já mám jako dvě věci, co mě k tomu napadají, protože já jsem si u těch, jak říkáš, s tou zlatavou jako barevností, já jsem si všiml, že některé tvoje fotky jsou opravdu jako, a teď to myslím ve špatném, ale jako nevyvážený barevně, ve smyslu jako, že za mě působí, že bude třeba focený daylightovým jakoby materiálem, na 5600, ale vlastně třeba svícený jako teplejšími barvama, že to vlastně je pak taky takový jako zlatavý, až trochu oranžový. A vlastně já tohoto na jednu stranu hrozně obdivuju, jako mi to přišlo super, že
mám furt v hlavě z toho digitálu a z těch nějakých jakoby pouček, jakože svítím 5-6, tak budu mít nastavit 5-6, ale jak to člověk trochu někam posune, tak může vlastně dostat nějakou jako zajímavou vizuální jako vzhled, což mi přišlo zase jako hrozně super. Ale ja si myslím, že toto som už potom aj akože ne, že dozeditoval, ale už som tam dával ten... ja väčšinou fotím všetko na Portra 400 a potom už keď chcem, aby to malo niečo do zeleného alebo nejakej farby, tak už to proste v postprocese ľahko spravíš. Takže ešte upravuješ nejakým spôsobom proste akože... Ladím to. Akože dobré je to, že z tých stredoformátov už tie fotky, kebyže to naskenujem, ja to vyvolám a skenujem si to doma. A už na tom skeneri vidím, že tá fotka je fakt, že sa priblížila k tej mojej vízii. A už v tom skeneri si vieš nastaviť, že kontrast, teplotu, vlastne všetky tieto veci. Ale ja si to dávam do logu skoro, že úplne že potlačím čiernu, potlačím bielu, tie hodnoty máš úplne vlastne u seba, máš tú fotku úplne, jak to, ja volám, že vyblitu. Jasný. A potom to už vo Photoshope vrstíš a vracam lebo v tom skeneri to viem naskenovať na obrovské hodnoty. Myslím si, že tieto fotky majú kľudne aj že 13 000 pixelov na 12 000 alebo 11 000 alebo čo to je. Takže sú fakt ako kvalitné. A to skenuješ nějakým jako Epsonem? Epson V800. Protože oni ty přístupy k tomu skenování jsou taky různý, že někdo prostě má jako foťák na stativu a fotí si to na nějakým prosvětlovacím stole. Někdo má přesně nějaký Epson, někdo to ještě asi, takže každý ten přístup je jako jiný a vlastně jako přesně... Ale myslím, že ten Epson je hlavne dobrý na tie stredoformátové, lebo tie 35 mm mi vždy vyšli také, že ten film, on má takú farbu do hnedo, magenta, neviem aká to je, tak bolo to tam vždy na tých 35 mm cítiť, že som to nikdy nevedel vyvážiť tak, aby to bolo pekné a tak už teraz som našťastie už mám voľný film store, tak tam som zistil, že tam robia tie skeny tak, že to má vypadať tak, ako má vypadať. Takže to mi uľahčuje život, lebo tie 35 to bol strašný oser skenovať. Takže strašný. A ešte máš tomu tie fotky od prachu a to je jedno, ak si to utreš, to tam je vždy a vlastne tým som akože zabil hodne času. Takže už si to nechávam iba čisto na stredoformát a vlastne takto, že skenujem si to sám a potom dám ešte ten postproces vo Photoshope. Ale tu už som vedel, že aké chcem mať farby, že to chcem mať do zlatov A používáš u toho analogu ako spíš záblesky nebo stálý? Záblesk. Ale mám modelové svetlo, že nech to vidím. Jasný. Dosť často mám ešte takú techniku, že pochopiteľne, že máš digitál. Mám jeden ten Godox, ten starší odpalovač a potom mám ten novší. Tak na jednom mám jeden, na druhom mám druhý a vlastne všetko si skúšam, že ako to vyzerá na digitál, ale hlavne kvôli tým tieňom. Že či nemám tieň v očiach alebo niečo. Jasný. A je to taký oser, že trošku, vieš, že trošku sa ti pohne ináč, maličko dáš zmenu, tak zase musím vyťahovať digitál, nastavovať to, zase prestavovať. Ale máš trošku, jako, že se třeba občas jako zapomeneš s tím digitálem a vlastně se rozvíjí dobrá jako sérka fotek a pak se řekneš, že vlastně... Ja ten digitál, ja iba to fotím takto. Kámo, ja to vyfotím tak, že tá digitálna fotka, to je úplne hovno. Že to sa iba tak cvaknem, ani nerobím kompozíciu, iba takto cvaknem, ani sa na to nedívám, iba cvak, kúkam, dobre. No jasný, že to fakt jako referenční. Ale ti hovorím, že toto keď vyfotíš na digitál, ja nechápem, jak funguje ten film, ale tam tá mäkkosť toho svetla sa nedá porovnať s digitálom. Akože nedá, to sa nedá sa tu približiť. Že ja neviem, čím to je, že s Renom, alebo ten white balance, alebo čo, tak ináč ešte jedna vec, to podotknem, že ten film, tiež to sme sa bavili s Lauzim Alberom, s kamarátom, že ty vyfotíš zo štúdia to isté a ten človek sa vie trošku inak pohne a zrazu tá fotka má iný white balance, vieš, alebo iný feel. Takže to sme si vravili, že to absolútne nechápeme. Takže... Tam tyhle aspekty technické prostě občas překvapí. Áno. A film má ešte dobrú výhodu, že tam keď aj občas robím, že tmavú fotku alebo nejakú chybovosť, tak väčšinou akože k môjmu prekvapeniu to je úplne že použiteľné. Jo, že to ako nejakým spôsobom vytáhnuť, zachrániť. Aj to rozostrenie alebo to rozmazanie je úplne iné, ako máš na digitále. To je také líbivé, aspoň za mňa. Super. A potom tú tretiu fotku, to som vymyslel tak, že som mal ten trip, potom už vedel som, že sme sa dohodli s Jakubom, že dojde ku mne. Tak ja som mal doma tieto stvorky. No napadlo, že by som tam dal ešte nejaké šperky do popredia, nech sa dostanú nejaké veci, že tá hĺbka ostrosti tam celkom pekne vynikla. No a potom to s tým motýlom,
tak to som mal doma takto motyle. Tiež som mal... Smrtihlav, nebo co to je? Áno, smrtihlav a mal som, scrolloval som a zrazu som videl videjko na nejaké agentové veci, však keď niečo sleduješ, tak algoritmus už ti to tam hádže, tak som videl také videjko vlastne, jak takto lieta motýl, to ani nebolo AI, u nejakej holky. A si vravím, že to by bola pekná fotka. Celkom jednoduchá, že nemusíš na to ani minúť budget. Tak som potom oslovil našiel som si nejaké motýly rámy a iba som ich poprosil, že či mi nemôžu poslať tie motýly, ani nemusia byť v rámoch, tak mi ešte poslali za lepšiu cenu a mám ich doma nejak 5. A potom ma napadlo, že Jakubovi by sa hodil tento smrtihlav. A vy to máte tiež smrtihlav alebo smrtonož? Smrtihlav. Smrtonož sú v Harry Potterovi, som nevedel. Som na tým rozmýšľal včera, no. A napadlo ma ten smrtihlav, že to aj pôsobí však mlčanie jahňat, Hannibal Lecter, tak ma to napadlo. Je to super, jako přesně to, jak říkáš tomu, by to vlastně je to takový další jako... A vlastne potom som, ešte sorry, že ti skáčem do reči, potom vlastne to bolo v období, keď mu vychádzal Izomandias 2 album, tak ono chalani z Esquire, ešte vtedy, keď to bolo, tak niečo s ním robil nejaký článok a som im poslal tie fotky a im sa to tak páčilo, že potom spravili z toho ešte nejaký článok. Takže to dostalo vlastně z osobního projektu, z nějakého nápadu, se to vlastně dostalo až na stránky časopisu, to super. Áno, to bolo fajn, to ma potešilo. Díky Fujifilmu za podporu Top Shotu a jestli i vy chcete podpořit Top Shot, tak tohle video lajkujte, komentujte a sdílejte mezi své lidi. Díky moc. Takový ostrý můstek s tím Esquirem. Ty jsi vlastně přinesl ještě dneska fotky z Etiopie, z nepletu. Ty taky byly vlastně v Esquire dokonce na titulní stránce. Jak k tomuhle došlo? No, to je tiež inak taký vlastne osobný projekt, čo ma teší, že to potom takto vytlačili chalani do magazínu a vznikla z toho takáto pekná titulka. No, vzniklo to tak, že môj dobrý kámoš Martin Loužecký už kedysi dávno odišiel do Dánska, tam študoval geopolitiku Afriky a odtiaľ si vymysleli taký svoj projekt, že by išli stavať skatepark niekam do Afriky. Myslím, že prvý spravili v Mozambiku, ale nejsem si úplne istý, nechcem kecať. Ale ten projekt sa menuje, to je Skate World Better. Jo. A na základe toho on sa potom vrátil a úplne to bol celkom boom a viem, že bol na príjme, na četečke a takto a úplne a my sa fakt aj dlho poznáme zo Stalina, veľmi fajn chalan, šikovný, tak som už od prvého tohto projektu mu vravel, že chcem ísť na akýkoľvek takýto ďalší projekt. A myslím si, že toto bol až štvrtý jeho projekt, kde ma vedel nejakým spôsobom dostať, že už boli tak zabehnutí a bol aj nejaký budget a on si potom aj rozbehol svoju firmu Bonidy Skateparks, ktorým sa celkom darí a stávajú fakt pekné skateparky po celom Československu. Na základe tohto mám tuším pocit. Je takhle, v Československu? No jasne, oni v Československu ako Bonidy u studiom stávajú takto skateparky a skateplazy po celom Československu. Že už vybudovali toho za posledných 5 rokov, myslím, fakt veľa. Takže třeba na té Vltavský v Praze a tak. Áno, aj to na Vltavskej. S Kubou Karlíkem. Áno, presne tak. Takže Kuba, mám pocit, že taky tam nějak jezdil. Áno, a on tam maluje. On tam maluje ty skateparky a tady ty věci. Jo, tak aha. A oni robili jak tú Vltavskú, tak aj ten pekný skatepark v Bratislave pod tým novým mostom, SMPčkom. Tak sa im takto pekne rozbehol takýto biznis a vlastne takto robia ako kamoši a v rámci možností, keď má čas, tak väčšinou zo svojich peňazí, alebo toto financovalo OSN České, tak si robí takýto vždycky dobročinný projekt a robí to iba fakt akože pretože ich to baví. Takže pretože ich to baví, no a ja som vlastne úplne vždycky som ho tlačil, keď sme niekde boli, tak som vždy mu to tak spomínal, že určite, keď budeš môcť ma vezmi. A on sa mi potom ozval, že budú robiť práve v hlavnom meste Etiópie Addis Ababa, po česky Addis Abeba, neviem prečo. Takto skatepark, niekde, kde kedysi bola Thrasher Tour, bol tam Tony Hawk a oni tam nechali za sebou postavenú mini rampu. Tak my sme v tom ako keby areáli pokračovali ďalej, teda chalani. Ja som sa tam iba prisral a vlastne robil som, čo som mohol, takže som nosil 50-kilové vreca cementu. Ale už vlastne aspoň som rád, že ja som chcel veľmi pomôcť, ale vedel som, že môžeš pomôcť iba takouto prácou, lebo už potom to hľadenie skateparku a ostatné veci to už chce nejakú skúsenosť a tu som nemal, takže potom som tam dokumentoval všetko. A vlastne ste tam boli? Ja som tam bol, oni tam boli 3 týždne, ja som tam bol 2 týždne a ešte taký fakt, že to bolo v areáli
niečo kvázi ako, povedzme, že detský domov, také detské komunitné centrum. Tam všade boli okolo školy, takže všade sme tam mali na okolo deti. Od rána do večera. A Jsi vás jako sledoval presne tak, oni tam okolo nás behali. A oni už jako skateovali na té rampe, co tam zůstala z těch do toho holka, nebo ne? No bolo to tak, že tam boli, vlastne oni tam akože sa vozili, ale tak nevedel tam nikto nejako skateovať, a to boli fakt aj malinké deti. Potom tam boli takí starší, čo boli vlastne už odrastení, tí sirovci. Vlastne všetky aj tieto deti, čo tu vidíš, tak to sú sirovci. Alebo že, ne, že im zomreli rodičia, alebo že sa o nich nemohli starať, alebo neviem, že zo zlých podmienok sú. A celé to bolo, vlastne celý ten areál bol v takom kvázi takom gete, alebo taká favela etiópska. Ale strašne príjemný zážitok to bol, ja som mal voči tomu celkom klasika, nejaký predsudok, vieš, že som tam šiel, som zlatý prsten, reťazku dal dole, že vieš, že predstav, že pôjdeš v aute a zrazu bum, mačeta, nemáš ruku, alebo vieš, dement úplne, ale ne. A Etiópia, akože celkovo, ako v rámci turizmu je veľmi priateľská krajina a strašne milí ľudia tam sú a strašne to bolo cítiť, že aj keď sme tam došli, tak to si toľko lásky som nedostal v svojom živote. Takže tam ešte vlastne títo špunti, čo tu máme, tak oni boli moc malí pre školu. A vlastne tí s nami boli vždycky od rána do večera. A potom až po škole, po nejakej druhej to tam nabehlo, plno detí. To sa muselo až zatvárať, lebo to tam, to fakt oni ti chceli akože pomáhať a hrať sa s tebou, baviť sa s tebou. A títo malí, títo špunti, tak tí boli s nami celú dobu. A vlastne táto fotka potom vznikla úplne na konci, alebo nejaký predposledný deň. Ja som celú dobu fotil na digitál. A keď som mal digitál, že non-stop na sebe celý zadrebaný od cementu. Staré PDčko som mal za sebou, takže mi to bolo jedno. A potom tieto posledné fotky som chcel spraviť, že vyfotiť so zábleskom na mamiu práve a urobiť nejaké také mimo tých dokumentárnych fotiek, čo som ich mal milión, strašne živé to tam bolo. Taká úplne analogová doba, že vlastne nikto není na telefónoch, všetci sú tam kvázi, že so sebou a také tie, keď my sme boli malé decka, vieš, vyšiel si na sídlák, proste presne taký vibe to malo, taký že real life. Materializmus, konzum tam neexistuje, čo bolo veľmi pekné podľa mňa pre Európanov niečo takéto zažiť a vidieť a vlastne fakt som si zamiloval vďaka tomu Afriku. To bol veľmi silný zážitok. Takže my sme mali s týmito deťmi veľmi osobnú väzbu, že to nebolo tak, že len tak random nejaké decka si vyfotím, ale že fakt už to bolo, že po tých 2 týždňoch a nás tam poznali, nás tam za remčičku pusinkovali, nás tam akože milovali, ale od prvého dňa akože a celkovo akože tí ľudia sú strašne priateľskí tam, mimo týchto detí. A takže toto bol už taký už to bolo tak na konci, už ten skatepark stál a chcel som mať vyfotený pekný portrét detí. Takže som to fotil na mamiu s jedným zábleskom, čo som si tam zobral. Tu vidíš, že tu vlastne v proti svetlu, takže pekne to robí také kontra na tých deckách. A tá barevnosť tady za No a to ti vysvetlím, čo sa mi stalo, ešte to dokončím. A vlastne oni sa strašne vedeli dobre napozovať. A ja som si vôbec neuvedomoval jednu vec, čo mi potom povedala až moja babka, keď videla tie fotky, keď videla ten magazín, lebo to boli najväčšie uspievavé zlatíčka v kuse akože sama láska. Ako náhle sa vytiahol foťák, tak to mi babka až povedala, že však krásne fotky, Jakubko, ale nikto sa tam neusmieva. A kúkam na tie fotky a že ty vlastne, že tie decka tam vypadajú úplne prísne, vieš, ako na nejaký rapový cover. A oni boli tak autentickí, že oni iba... To by neznali, to je... Vôbec, on sa proste postavil, on ti nerozumel, vieš, iba som mu povedal, že zober si skate, alebo si sadni na skate a to počúval, vieš, ale akože sa tvária úplne ako na nejaký gangsta album, vieš, keď si to takto pozrieš potom. A oni boli úplne iba, fakt, že sa vytiaľ foťák, videla, že cvakám, tak sa takto na mňa zahľadila a úplne to je vlastne úplne taká real, autentická, pekná fotka. Emoce, že prostě nevěděli vlastně, co se úplně děje, co z toho áno, vieš, vôbec, lebo tu ideš niekoho fotiť, hneď robiť toto, vieš, alebo nejaké také blbé pozy a tam vlastne boli úplně, že sami sebou. Tak. A mě napadlo, jako myslíš, že nějakým způsobem se k ním dostalo, že se třeba objevili na té titulce, jako jestli ten třeba neposlal určite, lebo tomu Ježiš, teraz ma fakt štve, že som si nezapamätal to meno, Rastafarianovi, čo vlastne to tam celé mal pod palcom, ale mal dokonca kapelu v LA a mal strašne dobré connection v štátoch a
Ja si pamätám, že chalani tam stavajú skatepark, tam hádžu lopaty a on tam má FaceTime z Doja Cat. Okay. Akože fakt takéto meno. On to potom dával tú titulku na Instagram jemu a ja som iba videl, že mu to tam komentujú, vieš, že Atiba Jefferson, Tony Hawk a vieš, že samé takéto, že modré blue checks, že potom som si povedal, že aha, že on je takýto bowler a vieš, že žil v chatrči pod plechovou strechou a staral sa tam o 20-člennú rodinu a bol to úplne že real týpek, non-stop usmievavý, pozitívny a vlastne on tam šéfoval celému tomu komunitnému takže se k tomu centrum. dostali, jako k těm fotkám pravděpodobně. Jako, áno, my sme to posielali a dostali sa k tomu a občas super. mi aj posiela takto videjka, jak sa tam detičky vozia. No to bol taký privátny skatepark, hlavne pre tie decka, že si to tam, akože aj tie skatey, čo sme im tam nechali, tak sa to tam potom takto rozdeľuje, lebo oni by sa o to oškobali úplne. Vlastne. No a taká nepríjemnosť sa mi stala, lebo to bolo december, prosinec. A vrátili sme sa 22 alebo 23. Ja som išiel vyvolať fotky do Filmstoru a hneď ten deň, alebo na druhý deň išiel som 23. som šiel vlakom na Slovensku, už som bol vo vlaku. Volá mi Michal Kulhavý z Filmstoru. Že Kubo, to vzdiel s tými filmama, že ty si si ich nenechal proviť skenerem na letisku, nebo niečo takového. Ja iba rozmýšľam, že ty vole, tam také tie skenere, že oni, ty keď dojdeš, nelenže ti skenujú tú príručnú batožinu, čo si bereš do letadla, tam je ten skener slabý, ale oni ti ešte skenujú potom... Taký ráme proste. Proste, že či nemáš drony s takým tým obrovským high-tech africkým skenerom, no a ten mi komplet spálil tie filmy a oni mi ich vlastne museli pušnúť, čo znamená, že dajú tam tú chemiu dvakrát tak silnejšiu, z ISA 400 ti spravia ISO 1600 a tie fotky, kámo, ono keď mi došli, tak to bolo, že šedá fotka. Tam neboli žiadne data. Vieš, že úplne že šedá, vylogovaná fotka. Keď mi volal, ja som bol v tom vlaku, kámo zo mňa sa spustil, že kebyže mi vyleješ pohár vody na hlavu, tak som sa tak spotil, že kámo, pošli mi prosím ťa nejaký sken tej fotky, nech vidím, že jak je to v predeli. A mi potom poslal. Iba, že fú, akože je to hajzli, ale je to stále, dá sa to zachrániť a v rámci toho, že to bolo v tej Afrike, a vlastne ten štýl, že taký ten polodokument, tak mi to vôbec nevadilo, že vlastne to bolo také zrejté a vlastne tu vidíš toto tu, ono tu robil takú sinusoidu, kebyže vidíš celý ten film, tak vlastne videl by si tam takú sinusoidu, čo prešlo vlastne, že tu stopil toho rentgenu. A ja som potom zistil, lebo už sa mi to stalo viackrát a vôbec som nevedel, že kvôli čomu. A zistil som, že potom to robia tie skenery na letisku. Takže kam je nejlepší dávat filmy nafocený před cestováním? A to sa mi ešte raz stalo, že som dal niekde do podpalubnej batožiny a tam tie skenery sú silnejšie, lebo oni potrebujú prejsť tými veľkými zavazadlami, že či tam niečo nemáš. No a veľa ti vravia, že však stačí ti, že do ISO 1600 ten film, že tomu sa nič nestane. Lenže keď oni skenujú ten film, tú batožinu, aj tú príručnú, vieš, tak oni keď cez to nevidia, tak oni si ten rentgen vedia zosiliť. Vieš, keď tam máš nejakú techniku alebo nejakú baterku a on cez to nevidí, tak si to zosilí a presne to je ten moment, ktorý ti vie zničiť ten film. Takže a kam sa vykávaš tá film? No a teraz mám takú novú vec, to som zistil, že ty máš, normálne som si objednal taký pitlík, máš aj olovené pitlíky, ale to takisto, to oni keď cez to nevidia, tak oni to tak zosilia, že proste aj tak cez to prejde ten rentgen. A mám pitlík, mám tam nalepené, že do not X-ray film, bla. A vždycky idem niekam a vždycky im poviem, že toto bude handcheck. A vždy vidia tie filmy. Aj keď sa tam som niekde v Afrike, keď som bol v Egypte, tak sa som hádal tam typek s kalachom. A úplne, že ne, že proste nesmie sa to skenovať, za každú cenu som proste, ti musia urobiť ten handcheck. Takže oni ti tam vždy potom pretrú tú vec, či to nie je nejaká výbušnina alebo čo. Znamená, jako nafocený film vypadá trošku jak nějaká patronáž, jo, ale vlastně... Ale ten 35 mm je v pohode, lebo ten má duralový kryt. A ten celkom vydrží to spálenie. Ale tieto na stredoformát, to sú rovno... To je vlastně papír. To je rovno papier, čiže to rovno schytalo plnou palbu. Ale jak říkáš, jako u tohohle v tom tématu, v té estetice to vlastně mi přijde jako... Áno. Zrovna dobrá náhoda. Tá titulka zrovna vyšla, tá bola najmenej spálená, tá vyšla akože fakt že najlepšie. Ale vidíš tiež, že to také tie farby, to bola celá jedna šedá, jednoliatá fotka. Úplne, že zrejme, ja som ešte v nejakom AI-ku alebo v nejakom takom postprocese sa snažil trošku znižovať to zrno.
podobne, že fakt akože fakt to bol ťažký postproces, aby som z toho vytiahol, čo som z toho vytiahol, takže aj tu je vidieť pekne, že to, čo má byť čierne, to červené. A zase to má díky tomu ako nejakú áno, má to kvôli tomu vibe a všetci, ja som akože takto spätne som sa na to kúkal, aj keď sme mali potom tú vernisáž v DSC, tak som sa spätne kúkal na to, že vlastne je tu bomba, že to pekne sedí k tomu. No a potom, jak som bol v tej Afrike, tak dával som storička a písal mi Peter Matejček, šéf-redaktor Esquire a už sme potom vymysleli, že to tam dáme. Takže vznikla z toho takáto pekná titulka a fun fact ešte poviem, Ego Trip, že mi to dal zazdieľať aj do Weekend na storku. Fakt jo? Ja nechápem, jak sa k tomu dostal, že či cez toho Rastafu, alebo jak, lebo však on ho tiež nesleduje. A oni sa nepoznajú, ale viem, že Weekend je tiež z Addis Ababa, že z Etiópie pôvodom. Okay. A dal to najprv to lajkol a potom to dal zazdieľať takto na storku, tak to má... Tak to mohlo dal som mu za to follow, hej, ale a potešilo to, vieš, taká blbosť, akože... Tak potešilo. A bol to hlavne pre mňa akože osobne jeden z najlepších projektov, lebo fakt ako, jak sme tam, keď som tam lopatoval a hádzal ten cement a tie veci, s čím som mohol pomôcť, tak mi to robilo strašnú radosť, že v takejto diere, keď to nazvem, vznikne niečo, čo vlastne niekomu môže dať taký pekný život, jak povedzme dalo mne, lebo mne dokonca dal skateboarding mi dal vďačím mu za život, čo mám podľa mňa. Takže fakt, akože úprimne som bol tak rád, že čo celé áno, mimo tie fotky, no jasné. Takže tento rok by sme mali ísť do ďalšieho projektu, teda Chalani, ja sa tam zase iba priserem. A už si kam, nebo je to tajné? Pôjdeme do Lesota. My keď sme mali tú vernisáž, tak sme na to vyťahovali peniaze a podarilo sa nám aj vyťahnuť celkom slušnú čiastku. Ale Chalanom, mali sme ísť pred rokom, ale Chalanom to nejako nevychádzalo kvôli pracovným povinnostiam, takže sa ide tento práve. Tak na to sa môžem tešiť. Áno, na to sa teším. Som zvedavý zase, čo to bude. Ale tomuto sa vyrovná len málo čo, lebo tam tie deti, akože aj celé to, kde sme boli, to miesto, tak to malo svoje kúzlo. Že aj tie dokumentárne fotky, lebo baví ma dokument, ale tak potrebuješ byť aj na nejakom mieste, kde sa dá čo dokumentovať. Takže tam to bolo fakt to. To som zvedavý na letošní Lesotho fotky. Ja som zvedavý tiež. Dúfam, že to ide. Určite. Ty zmiňoval u těch fotek z té Etiopie dokument, že tě vlastně baví nějakým způsobem dokumentovat ty místa. Plus jsem si všiml v posledních třeba 2-3 letech, že docela cestuješ. A přijde mi, že tady ze série z Egypta se to jako propojuje, ta dokumentární fotka s těma zajímavými místama. Za čím ty jako cestuješ, kam cestuješ a co tam je tvůj cíl jako vytvořit? Vieš čo, akože cestovanie ma hlavne baví a primárne idem za tými, akože nemám úplne danú destináciu, že rád to striedam a primárne pre mňa je ten point vidieť to dané miesto a ten suvenír pre mňa je tá fotka, že si to odnesiem z toho. A v tomto prípade tento Egypt bol, že som samozrejme chcel vidieť pyramídy, som s nimi fascinovaný od malička, tak asi dosť ľudí. No a kedysi som našiel také fotky, že sú fotené z mesta. Vlastne a veľa ľudí, jak mi potom písalo, ani netušilo, že vlastne pyramídy sú hneď u Gizy, no. Vlastne. Hneď ako keby vedľa. Za barákom. Áno, že tak som si povedal, že to by bolo vlastne super na nejakú dobrú dokumentáciu. Kedysi som tam chcel aj nafotiť nejaký editoriál, takto zo strechy. No a to bolo tak, že boli sviatky. Ja cez sviatky vždycky rád vypadnem niekam za slnkom, že teraz je tiež depka, už to leze na mozog a je fakt fajn si to aspoň na nejaké 2 týždne, 10 dní skrátiť nejakým slnečkom. No a takto to bolo aj v tomto prípade, že ja som si 3 dní pred odletom, počas sviatkov som sa tak nudil doma, klasicky, že som si vymyslel, že pôjdem niekam. Som chcel ísť na Azorské, som si to všetko hľadal, všetko som si vybavoval a potom som si kúkal na počasie a že malo tam 2 týždne vyjípa dážď. Potom na poslednú chvíľku som si povedal, že skúsim ten Egypt, zohnal som si letenky, šiel som takto sám úplne, čo mňa aj dosť baví, keď kvôli tomu, že však milujem fotenie, je to pre mňa takto terapia. Takisto, ak je to pre mňa práca, tak je to pre mňa aj terapia. A vlastne občas je dobré
aspoň pre mňa, že byť fakt sám so sebou a trošku si usporiadať myšlienky a nejaké ciele a ambície a podobne. A letel som tam hlavne kvôli tomu, že som chcel vidieť pyramídy, hlavne z pohľadu toho mesta. Takže ak vidieť na tejto prvej fotke, tak toto bolo fotené z hotelu a ja som si ten hotel vyhľadal celý večer, že ja som si dal Google Earth a kúkal som si, kde sú tie pyramídy, jak je postavené mesto, kde sú nejaké hotely, tie hotely sú tam všade. Všade sa dá pomaly dostať na strechu, lenže to samozrejme som nevedel, úplne nebol som si istý. No, a vieš, dá si tie Pyramid Views hotel a to tam je iba Pyramid View Hotel Inn, ktorých je tam že milión. A ja som si našiel potom na Bookingu taký, že kde už som videl, že OK, že odtiaľto je tá fotka, že odtiaľto to bude vyzerať, super. Som došiel prvý večer. Videl som tam byl? na 8 dní. A som došiel prvý večer a som došiel na tú strechu. Som tam videl úplne najlepší západ. Hneď vyťahujem Mamiu. To som všetko fotil na Mamiu 7. Mamia 7.2. Vlastne super, vlastne je tak Mamia RZ67, že tá kvalita je taká istá, len ten foťak je hrozne o dosť menší. A vlastne dajú sa s tým super spraviť takto dokumentárne fotky. Není to tak veľký. Není to také veľké, je to kvalitou to isté, akurát nedá ti to taký close-up, akože na portréty je RZ67 najlepší foťak podľa mňa na svete. Ani Hasselblad nie je taký dobrý, lebo s Hasselbladom dokážeš ísť maximálne 1 meter fokus a s tou Mamiou dokážeš ísť fakt blízko, tak jak to bolo vidieť na tých izových fotkách, tak to myslím si, že je najlepšie aj v tomto práve Mamia. A toto som vlastne fotil všetko na Mamiu 7. A si pamätám, som došiel ten prvý večer, videl som tam mega západ, presne, že za túto Ramsesovú pyramídu. Úplne, že hneď nabehol som, vyťahujem foťák a vybité baterky. A úplne, že ja som ani nevedel, že či ich mám so sebou, potom som našťastie som si ich vzal. No jasný. Ale každé ráno, každý večer som tam mal neuvěřitelný pohled. Takže neměl jsi nějaký jako vyloženě daný plán, program tam prostě 8 dní ses tak jako toulal? Ja som primárne chcel vyfotiť iba tie pyramídy a potom som vlastne úplne som chcel proste tam byť, urobiť čo najlepšiu fotku tých pyramíd. Takže to bol môj primárny cieľ a potom som sa tam iba potuloval tým mestom. A je to, jak som spomínal tú Etiópiu, tam to neuveriteľne kypelo životom, strašne pestré, to tam bolo strašne veľa bizarných vecí, takže na ten dokument to bolo perfektné. A ty jsi tam fotil nějaký třeba portréty někomu přesně, jak se zmínil do Etiopii, napadlo, jestli jsi někoho tam neodchytil, jako, nebo to bylo moc ne, bol som, akože nafotil som dosť takých dokumentárnych fotiek, ale nikoho som si tam neodchytil, lebo strašne, jak som tam bol sám, tak tí ľudia, akože vyfotil som si jedného parfuméra, u neho som si kupoval parfém, ale bolo to v Káhire, to je vlastne jeden kus mesta, máš Níl, máš Káhiru a potom máš Gízu a Gíza je práve to, odkiaľ je fotené toto a to je také viac také ghetto. A mne sa ľúbia viac takéto špinavé streetové veci a tam som nemal nikoho a tí ľudia tam boli strašne tam musím povedať, že otrávni. Oni ťa vidia ako turistu, ťa vidia ako chodiaci bankomat. A samozrejme, 2 z 10 ti chcú fakt pomôcť, ale to akože kámo celý deň si iba počúval, že hey, what's your name, where are you from? A oni vlastne nevedia po anglicky a pískajú na teba a chcú vlastne, tam to funguje tak, že oni za každú pomoc potom chcú tip. A už to je proste, už na konci dňa, už večer som došiel na hotel, iba som si, že konečne som na izbe. A ja som tam chodil v kuse s AirPodmi a mal som ich vypnuté. Len aby som už ich ignoroval, akože občas ti to je blbé, ale akože oni sú strašne priateľskí. Ale vieš, že oni majú v povahe sú to takí salesáci a vieš, že snažia sa ťa vždycky uveriť na nejaký malý biznis a už je to potom fakt akože otrávne, takže nemal som tam žiadneho guida, ale ešte som uvažoval, že ešte určite tam raz pôjdem, lebo okrem Gízy je tam akože aj tie ostatné mesta, že sú zaujímavé, tak si budem chcieť asi požičať auto a trošku sa povozím a bude to chcieť ešte nejakého guida. Nerad fotím takto úplne cudzích ľudí, že za niekým dojdem a že ho takto drzo cvaknem. Mám radšej, keď to má nejakú takú tú osobnú väzbu, alebo aj jak tu máš tých chalanov, tak tam som stál a vlastne je tam ten potegovaný plot, vlastne celé tie pyramídy sú takto oplotené. Páčilo sa mi tam to auto, to svetlo a vlastne to bol taký dok pre ťavy a kone. A v kuse tam chodili okolo nejaké ťavy, nejaké kone a vlastne takto som tu zahľadol týchto chalanov a som teba cvakol a sa mi to páči. Vlastne tak vystihuje to
tu atmosféru toho města. No, ne úplne toho mesta, alebo je tam toho, Vlastne. že tam je to strašne moc, že to, kebyže viem, že to je takéto heavy, tak by som si možno zobral aj to PDčko, že nejaký digitál, že by som tam, lebo tam by som inak, jak to fotíš na Mamiu, máš iba 10 fotiek, tak prepočte to je liter, vieš, že ten film stojí 400 páde plus vyvolanie a kebyže nepočítam sken, tak si v tom za 800 páde 900. A kolik třeba filmů takhle si bereš sebou, když je na 8 dní? 20 som si zobral, Jo. ale vieš, že som, tak si vieš, že tu fotíš východ, tak vlastne to som nemal len Mamiu 7, ale som aj RNZ 7, hej. To som fotil z toho RNZ, to si pamätám. Tak to som mal nejaké teleskla a vlastne chceš fotiť, vieš, že Zkouší prostě varianty. skúšam, presne som dal na páde 110, potom 180, to je na 180 vyfotené. Takže zrovna tam bolo fakt dobré, že som mal tie dlhšie sklá, lebo potom to ti vyjde viac to pozadie tak veľkolepo, ako keď to vyfotíš na širokáč. Čiže toto by na digitálne nevypadalo nikdy. Že kebyže to fotím, toto bolo 180-kové sklo, či ako 90-kové, ale kebyže to fotíš s 90-kou, to si ľudia neuvedomujú podľa mňa dosť, že aký je rozdiel v tom stredoformáte, že tá perspektíva je v tom zvýhodnená. Tá monumentálnosť je lepšie vidieť na stredoformáte kvôli tomu, že s tou 180-kou mám tie pyramídy takto veľké. Ale keďže to fotím na full frame 90, tak už to pozadie sa ti trošku zmenšuje. Čiže tie pyramídy by boli, vieš, takéto. Jo, a už to nevidím. Mal by si tam to isté, ale to pozadie by bolo menšie. Čiže to je to, čo milujem práve na tých stredoformátoch, že milujem chodiť do Tatier, do hôr, milujem cestovať do prírody, mega ma bavia landscapeové fotky, ale tú veľkoleposť toho prostredia ti lepšie zachytí tá Mamia, alebo teda ten stredoformát, lebo presne kvôli tejto veci. Že vlastne ten full frame, vieš, že ty si niekde sám, všetci to dobre poznáme, že si niekde, vyfotíš to na iPhone, že bomba, vieš, že niekde si na púšti toto, sú tam super hory, vyfotíš to a vyzerá to jak na stavbe. No, a máš to vieš, a sú tam nejaké nahádzané kamene, že vôbec sa nevie určiť tá mierka toho, že jak je to vlastne veľké. Jo, tam mám strelnosť takový ten... Takže toľko k tomu, no. Takže pre mňa to bolo fajn, ale už kebyže viem, že to je takéto živé, tak Giza a takéto bizarné veci tam sú, tak by som si zobral aj asi digitál, lebo tam by som sa ufotil k smrti. To bolo fakt akože tam samé, že fakt už som musel aj to, že si s tým stredoformátom je zase nevýhoda, že si zase obmedzený na tých 10 fotiek a nechcem si všetko vystrelať a takisto, vieš, máš tam že 400-kový film a potom... A máš třeba víc jako těch filmových stěn, že třeba jako máš v jedné stěně 400, v druhé stěně máš tam... Ja to dávam všetko na 400 a keď to potrebujem potom dať na 800, tak si to iba zapíšem na ten film a púšťam to. Jo, že to pušteš. OK. Takže privárený cieľ bol hlavne táto fotka, čo tu je, že tam mi vyšla fakt. To bolo niekedy úplne že ráno. To bolo fakt akože neskutočné, magické miesto. Ty jsi u těch fotek z toho Egypta zmiňoval takový jako ten jedinečný vzhled těch výstupů z toho střeloformátu. Já jsem v tvém portfoliu našel ještě tyhle ty fotky, které jsou taky dost specifický tím svým vzhledem. A nemyslím si, že to je asi jen tím střeloformátem samotným, ale ty jsi tam použil tady tenhle ten stroj. Tilt shiftovej. To antigravitačnú zbraň. Yes. Vieš čo, tilt shift už používam kvázi už celkom dlhú dobu. Ešte od mojich začiatkov som si zohnal objektív vďaka Matúšovi Rendekovi, čo bol taký môj zo začiatku taký mentor v skateovej fotke. On to niekde používal na niektorých skateových fotkách. Strašne sa mi ľúbilo to, že tá fotka je polovica rozmazaná a jeden kľúč je tam ostrý. Fascinovalo ma to, tak som si potom zohnal ten objektív na Canon. To bola 90-ka, čo už to bolo celkom teleobjektív. No a časom postupne mňa to tele prestalo baviť, takže mňa bavil teleobjektív pri začiatkoch, vieš, že niečo vyfotíš, máš tam peknú hĺbku ostrosti, clona 2, pekná hneď fotka, vieš, kvázi úplne jednoduchá. Tak postupne som prešiel na širokohý objektív. Potom, jak sme spomínali, som začal fotiť na film. Našiel som sa hlavne v tom stredoformáte. A potom som zistil, alebo niekde som našiel, že vlastne existuje na Mamiu tilt shift adapter. A som mal nejaké 2 objektíva, že bomba, tak si ho zaobstarám z eBayu. Došiel mi, dal som na to objektív
a zistil som, jak je vlastne, jak to má, neviem, 2,5 centy alebo koľko. Takže vlastne ten s tým objektívom môže spraviť iba makrofotku, lebo on tým pádom, že tam je tá medzera, ti nezaostrí do nekonečna ďalej. Potom som si dočítal, že existujú dva objektívy špeciálne na Mamiu, sa to volá, že short barrel, kvôli nejakej zaostrovacej vzdialenosti. A zohnal som si ešte túto 75-ku, čo je ekvivalent 35. Musím povedať, že mimo toho, že to ide na ten adaptér, je to najlepší objektív, aký mám. Takže dá sa to použiť bez toho adaptéra. Áno, a musím povedať, že to sú za mňa najlepšie fotky, lebo máš vlastne 75-ku vzdialenosť, nízko, ale je to ako 35, čiže tam tiež vzniká tá mega hĺbka, fakt super objektív. A funguje to tak, to ťažké jak svíňa. A vlastne funguje to tak, že ty máš tento tilt a vlastne ten objektív si naklopíš nejakým spôsobom. Buď dole, alebo si ho naklopíš, počkaj, ja to dám takto. Alebo si ho naklopíš vlastne druhým smerom. Tú hĺbku tej ostrosti ako rozdelíš. A tým pádom ten objektív, keď ho tu vidíte, že to je naklopené, tým pádom ten objektív je naklopený a zaostruje ti nie takto, ale on ti zaostrie diagonálne. Což je vlastne něco na těch očích jako a takové. To znamená, že ja som to dlho nevedel pochopiť, až potom som zistil, že vlastne on je naklopený, tak je to skvelé vidno na tejto fotke, že zaostroval som to takto na oči, ale zároveň tým, že on je diagonálne naklopený, tak ti to zaostrí aj túto časť. No jasný, protože vlastně po tom náklonu, tak to vlastně fyzicky jako by se tam ostrost posunula tam vzadu. Presne tak. A to sa mi strašne páčilo. A vlastne preto som aj túto fotku vyfotil, kde som si to vlastne testoval na kamoške, že vlastne s tými listami sa pekne urobí tá textúra a hlavne ten prechod toho bokehu do tej ostrosti, že to má že to som si chcel na to vyskúšať a tam to celkom pekne vyniklo. No to bolo čiste ako test, čo ty tam s kamarátom? No jasné, že mal som to nové, tak vieš, že máš novú hračku, tak hneď ťa bavia robiť nejaké osobné veci. Tak takisto aj s touto, že keď sme boli v tejto záhrade Pražského hradu, tak je to tiež pekne vidieť, že vlastne tu je vlastne to rozostrenie. Potom ona má vlastne ostrý face a potom vlastne tu je to ďalej ako keby ostré. Že je to taký trošku mindfuck. To je to krásně jako, hlavně jako ty barvy tam ladí k sobě, jak ještě máte na outfit a takové všechno. Dobre, hej, strašne dobre sa zladila, aj super svetlo bolo, že to bolo, že proste tesne, neviem, pred západom, akože pekný tieň a takéto jemné soft svetlo. Takže túto hračku tiež používam, ale je to veľmi nepraktické, je to strašne ťažké. Občas to používam aj so zábleskom. Ten tam nevieš dostať sem, lebo sa ti to vlastne nezmestí, tak ho zapichávam do objektívu. Na stredoformáte sa odpaluje všetko cez objektív alebo odpaluje vlastne tá celá všetko, ten spúšťací mechanizmus funguje cez objektív. A tým pádom máš to ešte v ruke a je to dosť také neuhrabané a je to hrozne, vieš, že tamto zaostrovanie je veľmi ťažké, že to je také, že to som si povedal. Dých, zadržíš dých a proste fakt tá ostrosti tam lietá extrémne. A děje se ti občas jako, že dělá, no už máš takovej skill s tím mám taký skill v tomto, že je to vždy ostré. Vždycky to trafíme na úplne plnú dieru a ja som mal dlho aj ja som mal na digitále nejaký Samyang 24 a on bol, vieš, nemal som peniaze, kúpil som si za 12 000 nejaký širokač a vlastne bol manuálny, takže som sa na tom, akože v pohode som si to vychytal úplne. A hlavne však na tom digitále tam aj máš takúto signalizáciu, že vidíš, keď je niečo ostré a nemal som nikdy problém, že by bolo niečo neostré. Že trafím to vždy. Že už takové vycvičení oko. Áno. A jedna z dalších funkcí tohoto foťáku, nebo funkcí, možností, jakým způsobem fotit, je i dvojí expozice, že jo, multi-expozice, která zase v dnešní době už jako v těch digitálních foťácích je jako integrovaná. Vím, že před nějakýma 15 lety, když jsem fotil taky na Canon, tak to tam ještě jako nebylo. Ty těch jako nějakých pár multi-expozic máš v tom portfoliu. Jsou všechny jako vyfocení klasickým způsobem, nebo jak se to jako... Ja som začal tak, že som to našiel u jedného skateového fotografa a myslel som si, že to práve že robí foťakom. Tak potom som si kedysi dávno ešte mal od Fuji požičanú, neviem, či to bolo XT alebo niečo takéto, kde to už malo. A potom som zistil, že vlastne
tie dvojexpozície, čo som myslel, že sa robia s tým, tak sa nerobili a bolo to akože v postprocese, tak som začal s tým robiť takisto, že som začal robiť ten postproces k tomu, že to je ten efekt lighten, že sa to premietne do tej tmavšej časti. A potom jak som si zaobstaral tú Mamiu, tak som vedel, že má tú originál multi-expozíciu. A vlastne tieto fotky, čo vidíš, tak naozaj sú vyfotené na ňu a sú bez nejakého výrazného zásahu v postprocesi. Jak sú smontovaný proste. Tak, ako je to tu vidieť vlastne s týmito Ondrášom a Kasperkom. A tu je David Kurňavka. Takže vlastne som si dal taký experiment, že som im vyfotil tým autorom ten obraz. Ma pekne vyšlo to, že vlastne som aj myslel na to, že by to pekne sa premietlo v tom uchu, ako keby ten ťah toho. Takže to je páteř vlastne. Áno, presne z tohto som bol veľmi nadšený, že mi to tak vyšlo, lebo občas, vieš, že ty si to vyfotíš následpo ten obraz a iba tak odhadom dávam, že OK, tam mal asi ucho, tu by mohla byť, tu by to mohlo byť pekné, akože tu by to mohlo pekne vyniknúť a zrovna to sa podarilo fajn. A ma to veľmi potešilo, že bol som z toho prekvapený vlastne, že ak mi to vyšlo, že takto skoro bez úpravy tá fotka a toto je vyfotené na Kodak Ektar 100, že diapozitív, čiže aj tá fotka v originále už menšom je, že ju hneď vidíš, že vlastne diag je to, že už to nie je negatívne, ale že tú fotku, keď si nalepíš na sklo, tak hneď vidíš, že to tam je. Tak takisto, jak oni robia tieto farby na vode a potom vlastne oni vlastne do nich fúkajú, vypustia vaňu, vyjde im takto obraz. A vlastne som to remeslo nejak sa snažil... Takže to nie je focenie ako jeden den, to sú ne, to sú dva rôzni ľudia práve. Takže a potom som vlastne... A to bol tvoj projekt, nebo to bol nejaký editoriál, nebo článek? To s tým Davidom, to som chcel, to som mal tak vymyslené, že by som chcel spraviť nejaké takéto fotky, lebo ma bavili jeho obrazy a bol to dobrý kamarát, alebo v tej dobe sme sa dosť bavili spolu. A tu to bolo, s Ondrášom som už poznal nejakú dobu a ešte ako stratérom, on potom začal robiť takto obrazy a celkom sa mi myslím darí. Tak oni ma občas raz za čas zavolajú, že či by som mu nespravil nejaké fotečky a ma napadlo, že toto by mohlo vyniknúť na tú multi-expozíciu celkom a celkom sa to akože podarilo nejakým spôsobom. Takže další výhoda tady tohle. Áno, ale moc to už nevyužívam. Akože predtým som to akože robil dosť, alebo nie že dosť, ale robil som nejaké dvojexpozície. Aj malo to nejaké fajn ohlasy, že myslím si, že kebyže v tom pokračujem, tak mal by som v tom kvázi nejakú úspešnosť, ale nejak som sa s tím úplně že nestotožňoval. A z hlediska třeba toho technického pohledu, jako musel se to nějak jako přiblikávat, nebo to máš nějaký jako softbox za ním, nebo pozadí, nebo že to je celkem specifický, že musíš udělat jakoby siluetu, aby tam byla opravdu téměř jako černá, bílá. Áno, to bolo tak, že vlastne ty potrebuješ, áno, tá podmienka toho je, že ty potrebuješ mať tú siluetu toho. Práve. Takže ja som mal, myslím si, že mal som nejaké svetlo, čo pálilo do steny za ním, do bielej steny a vlastne to sa vykreslilo, dal som to podexponované. To som si vyskúšal už na digitál tú hodnotu, že som videl, že OK, že bude to tmavé akurát a napadlo som to potom na analog, takisto aj títo chalani. No jasný. Je tam přesně vidět, že tady úplně není ta bílá, áno. Díky tomu se tam trošičku projevuje, ale vlastně to nevadí. Že musíš to aj dosť podexponovať, ale tu je stále vidieť, že má nejaký detail svetla na sebe. Ale on musí byť ako keby ten objekt jeden by mal byť dosť tmavý, aby tam bola vidieť tá ďalšia fotka. A teď jsem si uvědomil, že ta fotka vpravo je jedna z mála fotek na šířku. Ty nefotíš moc na šířku. Občas fotím, no. Ale hej, kedysi som fotil iba na šírku. To som bol doslova až hejter, že fotiek na výšku. A postupne som si k tomu nejako našiel chuť a primárne teraz už fotím dosť na výšku. A samozrejme však občas ešte dávnejšie som bol viac namotaný na postovanie na Instagram, tak tam ten formát je lepší na šírku, na výšku. Takže tam mám ovlivnil je trošku ten... Áno, tam je ten formát toho telefónu, ale som sa potom som si v tom našiel viac, ako keby si to viac vychytáš a vlastne som sa v tom našiel. My, když jsme tady přednedávno měli Martina Štemberu Fleše, tak on vlastně zmiňoval, že jeho poptávají na komerční joby, které jsou hodně jako spojený s tou jako přesně subkulturou té muziky a podobně. A mně přijde, že taky vlastně ty komerci děláš, jo, vlastně nějakým způsobem jako reklamy fotíš, že jo, ale líbí se mi, že si evidentně oslovován na ty joby, které ti jako sedějí. Áno. Jo, a což vlastně teďka příklad relativně dost čerstvý kampaně
pro Foodshop. Jak tady táto spolupráce u vás tam probíhala? Áno, ako s Foodshopom už mám s nami dlho spolupracuje veľmi skvelé. Nechávajú mi vždycky voľnosť, je to celkom v pohode, je to aj dosť dobre zaplatené a je to hlavne cool a je to vidieť. Čiže myslím si, že ten aspekt toho je akože pre mňa win-win pre obidve strany. Že dosť často mne sa páči, že vlastne na Foodshope, že oslovujú strašne široký záber ľudí, čo tu tvoria, že spolupracujú s tými lokálnymi tvorcami. Jedným z nich som aj ja. A zrovna táto spolupráca, čo pre nich akože bol celkom milestone, lebo však mali kolabo s Legendary Vape značkou. A oslovil ma do toho Mikey Gaulik, shoutout Mikey, ktorý ponovom je tam vlastne brand manažer. A mali takýto spot, vlastne, kde mali vlastne takýto polep na Lambe a oslovili do toho, áno, šéfa. Polorejcha. Presne tak. Okay. Takže veľmi ma potešilo, že ma do tejto kampane oslovili. Myslím si, že mi to aj sadlo, ale bol to taký časový dosť pres, lebo bolo to kvázi natáčanie spotu, kde máš vyhradený nejaký čas. A už presne viem, obidva vieme presne, ako to chodí. Agentúra ti povie, OK, koľko potrebuješ, potrebujeme nejaké kľúčové vizuály, vieš, že väčšinou je to fakt časovo obmedzené, že máš, povedzme, že hodinu, s tým, že pol hodinu to iba trvá, kým to pripravíš, ale väčšinou zo zásady viem, že 9 z 10 je to tak, že máš na to hodinu, ale vždy tam vznikne nejaký fuck up pri tom natáčaní a potom máš 5 minút alebo 15 minút a po 5 minútach už tak čo už máme? Že tam stepuje nervózna produkčná, že tak čo už máme a vlastne toto bol tiež dosť podobný prípad, ale myslím si, že ten spot aj výstup sa veľmi podaril. S tým tá fotka naľavo, kde je vlastne vyfotený Reich na fisheye, to bolo celkom akože easy. Ja som sa jedine bál, že som nevedel, že jak on bude akože či nebude, jaký bude, vieš, či točilo sa to večer. A takisto som chcel vedieť, že my sa dohodli, že dajme to potom, jak to dotočia, že bude rozbehnutý, bude v nálade. Ja si tam medzi tým pripravím akože svetlo a už som vedel, že jak to vyfotím. Sme to fotili toto na fisheye a čo sa chalanom veľmi páčilo. A už som presne vedel, že som chcel, že aby ten Peter proste mi takto pchal, on tam do toho dispečera, či čo to je? Nej to dispečer, jak sa to volá. Tá pozícia, operátor takáče. Áno, že vydávaš tam tie jedlá. No a presne tak to aj bolo, že chalani dotočili s ním ten spot. On ináč bol veľmi, jak sa vžil do tej role, jemu to úplne dalo energiu, lebo na tom, jak došel na ten set, tak bol taký trošku... Tak asi to pro něj taky nebylo úplně jako standardní role. Áno, ale poviem ti, že ak sa rozbehol a dával tam viac steakov, tak si do toho úplne vžil a úplne videl som, že ho to fakt veľmi bavilo. Takže bolo to príjemné fotenie a potom vieš, že som to cvakol a keď som išiel ukázať tú fotku, sa mi kúkal, že absolútne ho to nezaujíma, že jak tam vyzerá. Ale mňa to mega pobavilo, som sa tam zasmial, takže som si tam pekne spracoval. Bolo to veľmi rýchle, mali sme to vyfotené za 7 minút. Takže jeden softbox hore. Myslím, že mal som asi Asaka tu od nich, čo mi držal do spodu odrazku. Úplne easy, úplne easy. Klasika, taká moja klasika, že jeden softbox, vlastne tým sa nikdy nič nepokazí. No jasně. A ta fotka vpravo, že ty jsi mi to posílal nějakou jako tu složku těch fotek, tak jsem si všiml, že tam máš jako součástí nějaký takový jako videjka z nějaký postprodukce. Áno. To mě trochu zaváňalo nějakým AI-kem tam. Je to tak, vlastne na toto som celkom pyšný, ale ja som ešte robil ten formát, čo oni majú tú úvodnú fotku na shope, že 16:9, čo je najhorší formát na svete. Možná už nie, to sú to sú tie najhoršie, že čo som potom skladal vlastne z inej fotky, že si robíš tie plejty a plejt znamená, že si vlastne takto vyskladáš tú fotku potom a spojíš to dokopy na ten swish. A táto fotka, tu som presne využil Nano Banana a musím povedať, že vlastne pospájal som tam nejaké veci, ale primárne mal som tu problém, že s týmto káblom, že on proste nebol takto pekne naukladaný a hlavne takisto, mal som tam už iba tú hodinu, ešte plus do toho sme robili hrozne veľa fotiek, menili outfity, bolo to strašne rýchle, tak ja som tu nechcel som tu strácať čas s tým, že tu budeme stylovať nejaký kábel, aby bol pekne, povedal som si, že to spravím v postpro, väčšinou takto inak fungujem dosť
že viem, že kde strátim čas na tom sete, tak sa na to vykašľujem, poviem, že ja to urobím v postpro v kľude. Radšej ako strácať čas na tom sete, keď máme vyfotiť nejaký hlavný kľúčový vizuál. Obzvlášť ešte tu som si chcel dať záležať, nech je to čo najlepšie. Vieš čo, neviem ti ani povedať, jak to bolo úplne že presne so svetlami. Mal som tu jedno zozadu, také, čo ti urobí kontrast, to vidno tu na tej slničke. A nejak takto tu bol jeden softbox. Prosím, ešte něco zleva, možná. Áno, dva softboxy, sorry, jedno zozadu. Jo. To je vidno na tej hmle, že vlastne to mi osvietilo tú hmlu. Jedno na Richarda, ten nebol tu, ale bol takto tu. Jo. Ten išiel nad ním a potom ešte... takto to bolo, sorry, ešte raz. Jedno to kontra zozadu, ja si to nikdy nepamätám, lebo ja to urobím tak úplne pohotovo. Jedno svietilo takto správa a jedno bolo tu. Tak. Já jsem si všiml na tom, že tam ještě retušoval nějakou hadici, jak to víš, všechno jako Áno, tam presne, tam bola hadica, to bolo celé nastrikané od vody a kámo, to bol taký, vieš, to robíš celé sám, vieš, že máš tam masaka a normálne, kebyže máš niekoho, ti povieš, že však dajme tú hadicu do hajzlu. A vieš, že ty si v tom, tak už som poverený v tej kompozícii a v tom, že to chcem čo najlepšie mať a ešte to tam ti typek hejzuje, takže máš iba fakt pár shotov, kým to spravíš, cool. A ešte vieš, že teraz mi tam nevyhovuje to svetlo, ak som myslel, lebo sú tam dvaja, on stojí, potrebujem to svetlo nahodiť niekde inde, kým to vysvetlíš asistentovi, čo vlastne ani bol nejaký chalanisko, čo pracuje vo foodshope, tak si to vezmeš sám, si to spravíš, vieš, jak podľa svojej potreby. Tak áno, tu bola takto veľká hadica, s ktorou nastriekali to podlahu, ale to som vedel, že to vyretušujem akože jak nič. A hlavne vieš, že dneska, ak máš ten generátiv fill, to iba pekne označíš a spraví sa ti to. Nevýhoda týchto AI vecí, hlavne toho generátiv fillu, že on to robí akože fakt dobre, ale keď si to potom zoomneš a vedel som, že táto fotka to bude vo veľkom printe, to tam vidíš, že to je, tá textúra toho je úplne iná. To znamená, že tieto veci, čo sa týka fotiek na film, absolútne sa nedajú využiť, lebo to zrno nedokáže tak imitovať. Čiže to potom retušuješ ako keby manuálne, ale veľmi mi to pomohlo. Povedzme, táto platforma, to boli palety. To bola skúrená paleta a na tom bola nejaká čierna podložka, čo vyzeralo katastrofálne na tej fotke a iba som dal do nanobanána. Tu som si to prvýkrát vyskúšal, že change it for some black metal pedestal a zmenilo mi to tak, že ešte tu vidieť ten odraz toho svetla. To, jak to nanobanana funguje s tým svetlom, ma úplne zabilo. Mal som tu práve tento kabel, ktorý som potom viac menej highlightol, lebo však on svietil slabo. Ešte skôr, keď používaš blesky, tak samozrejme tie blesky som musel som to vyťahnuť, vypumpovať aj tu na túto páru, to všetko som musel z toho, keby však to je klasika, to je easy. A takisto som dal, že make this čo to je light stripe, more curvy, alebo hľadaš ten prompt, on je docela akože jednoduchý, ale musíš ho správne formulovať a fakt mi to robilo extrémne dobre, ale potom som zistil, že tiež sa tam tá kvalita strácala pri tom zoome, tak som potom zistil, že keď si označím túto časť a potom zase túto časť. On to vlastne má nejaký jako hranice toho rozlišení, co to vlastne zvládne v pohode. Asi, no. A vlastne, jak som ten istý prompt zadal na menšiu časť, tak vôbec mi to tú kvalitu toho nerozbilo tak moc. Tak potom som samozrejme niečo vymazával, niečo retušuješ trošku, nech je to v tom detaile čo najlepšie, ale zistil som, že keď vezmeš menšiu časť toho objektu, tak ti to vie spraviť dosť pekne. A dokonca tu na tejto fotke, myslím si, že Richard, on bol, neviem, alebo na tej 16:9, tak on tuším, na jednej z nich je v podrepe a myslím si, že to som ešte jeho som vymienal. Ale to už som nerobil ja, to už som čisto, že ho vystrihol a vyretušoval všetko. Takže retuše jako si děláš sám? Áno, to ma celkom baví, že to je také, že baví ma editovať, baví ma postproces, obzvlášť do takýchto fotiek, keď je to niečo cool, tak mi to vôbec nevadí za tým tráviť nejaký čas a vždycky to beriem tak, že sa aspoň niečo nové naučím a vo finále už dneska vďaka tomuto AI-ku je to strašne zjednodušené, vieš, že potrebuješ zväčšiť fotku, tak to iba proste preťahneš, dáš generative extend a niečo, čo si robil predtým 2 dní, tak máš vybavené. Ešte si vieš, že zmeníš možnosti a absolútne to není poznať. Dokonca tu bol ten semafor vypnutý. Toto boli iba také 3 biele bodky
alebo kruhy, alebo čo to je, tak som dal, že light it up, light up the traffic light a ešte to zobralo aj tak, že aj s tou hmlou, že vie už pracovať s tým svetlom tak neuveriteľne, že vlastne je vidieť, že to osvetlilo aj tú mohu. Čiže v tomto je to bomba. Pozor, mě teďka dohnalo, nedávno jsem byl na cestách a potřeboval jsem něco vyretušovat a neměl jsem připojený na internet. Jako moc dobrý, moc kvalitní. A mě to prostě nepustilo skrz, nebyl jsem schopen jako ničeho a to byla celkem taky složitá věc a musel jsem to dělat po staru a přesně dělal jsem to jako 5násobek času, protože nebyl internet. To je hustá, takže taková jako blbost, ale jo, jako je to, myslím si, že na takovéhle věci, myslím si, že je trošku škoda, že o to víc mě přijde, že ty produkce budou jak to říct, jako to flákat, nebo nebudou to tak moc řešit, protože budou vědět, tak když tak v tom AI-ku, jako už teďka to občas jako zaslechnu na setu, jo, že mě občas třeba mě osobně stresuje, když mám přesně původní hodinu z hodiny a 15 minut a mám udělat jako kvalitní práci, tak to je vždycky jako největší struggle pro mě, že mě štve, že to video má tak velký jako prým oproti třeba těm vizuálům, který ve výsledku často můžou být i víc vidět než to samotné video na nějakých jako platformách a podobně. Takže právě jako napadlo, jak ty to třeba vnímáš, že mě z toho, co říkáš, tak to působí jako, že tě to až tak moc netrápí. A mě třeba, kdyby za mnou někdo přišel a řekl, hele, nemáš hodinu, máš 10 minut, tak mě to úplně odpálí. Akože jak vnímať celkovo, že AI myslíš? Alebo... No spíš jako ten přístup, jako já jsem to už několikrát zmiňoval někde, jako ten nepoměr toho, jako vlastně kolik prostoru dostávají ty fotografové na tu svoji práci versus to video. Víš, jako že si myslím, že ty tvoje vizuály jsou ve výsledku třeba na webu a podobně víc vidět a dostávají mnohem menší prostor během té samotné produkce a přijde mi to jako je škoda a že to pak se musí občas dohánět nějaký, že ten kabel by šel porovnat, kdyby jako tam byl nějaký rekvík, který by tím s tím pomohl a podobně. Však urobil by sa to, vieš, tak toto vyšlo dobre, ale niektoré tie vizuály viem, že by som urobil raz tak lepšie, kebyže mám na to celý deň alebo teda viac času. Ale už som na to zvyknutý, že už som tak odchovaný, že viem, že presne ako to chodí, že za tie peniaze mi to stojí. Chápu. Ale áno, akože keď som mal takto job, že čisto iba fotenie a mali sme aj prípravu a strávili sme tým niekoľko dní a potom sme mali celý deň len na to dané fotenie, tak tá kampaň daná aj tak na to aj vyzerala, ale však väčšinou bohužiaľ sme v Československu, kde tie budžety nie sú proste jak v štátoch, alebo niekde, kde je ten market cap väčší a pracuje sa s tým, s čím sa pracuje, takže potom to tak dopadá, no. Takže... Ale akože ja som za to vďačný vo finále, že som si na to zvykol, ale presne, že niekedy mám aj taký zlý pocit, že som na tom natáčaní, potom presne, že máš vyhradenú hodinu, potom máš tam 15 minút, rýchlo to nacvakáš v úplnom chaose a teraz ešte mám aj zo seba taký zlý pocit, že vlastne som to neodvedol som tú prácu tak dobre, jak by som mohol vo finále. Práve. A ja som hrozne taký, že ohľaduplný voči tomu, že viem, že ten set mešká, viem, že sú tu ľudia už nervózni, už čakajú, alebo je im zima, už vieš, sa to preťahlo, alebo už tu ísť domov, tak snažíš sa vyhovieť ako keby kvázi všetkým. To by som, keďže som trošku v tomto viac kokot, tak by to mohol byť ten výsledok lepší, ne? No, ale ja som väčšinou s tým výsledkom vždy akože nejakým spôsobom spokojný a vo finále dobrý umelec nemôže byť so sebou nikdy spokojný, alebo nech sa to povie, no. Takže... Stagnace je cesta. Presne tak, no. Takže... Já od těch komerčních projektů zase se trošku vrátím zpátky jako k těm věcem, co tě baví. My jsme bavili o tom cestování a podobně. A ty máš tady teďka, jsem si všiml na tvém Instagramu a na tvých sítích jako další nějaký projekt, který je z různých lokací, ale má něco společného. Co to je za připravenou věc? Co můžeš říct? No, spoločné má evidentne farbu. A došel som k tomu tak, že vlastne mňa baví dlhodobo už, jak sme sa bavili o tom cestovaní. Mňa dlhodobo baví akože chodiť do hôr, fotiť krajinky, ale jak som spomínal už mimo kameru, tak bojujem s tým, že ty si na nejakom mieste, kde už pred tebou bolo 150 ľudí, alebo aj 150 000 ľudí, hej. A síce si to vezem na stredoformát za super, neviem, svetelných podmienok, tak vždy viem, že to by už niekto vyfotil. A som si tak vždy uvažoval nad tým, že jak by som sa tým nejakým spôsobom mohol odlišiť. A je taký, inšpiroval ma k tomu jeden taký známy islandský fotograf, sa volá Saša Elage, alebo nejak tak
Saša Elák, neviem to povedať, neviem to vysloviť správne. A on takto fotil, má také mega známe fotky s takými chopatými koňmi a on to práve fotil s priamým červeným bleskom. A strašne veľa fotografov som si všimol, že tiež, že keď niekde takto boli, tak to takto isto vyfotili. A on ma k tomu celkom inšpiroval, lebo kedysi, ešte keď som začínal aj s analógom, tak som si dával na blesk červený filter. A mal som sa nejako k tomu vrátil, že som si povedal, že vlastne to môže vyzerať super a nejakým spôsobom si to môžem odlišiť. A odlišiť aj od neho tým, že on vlastne používal priamy blesk. Tak ja si dávam ako keby, ja mám že štúdiový, vezmem si aj ten priamy a odpalujem si ho ako keby mimo to. Takže ešte ako na zádech nenosíš on veľký střel formát. To ti poviem, no, tak toto úplne, že psychopat, hej, že nemôžeš ísť normálne s jedným foťakom do Tatier, ale ja sa tam jebem, že so statívom, so štúdiovým svetlom, tak čo mám také našťastie takéto malé ADčko 300 Godox, digitál a ešte stredoformát, lebo na digitál musím vidieť, vieš, čo fotím. Takže úplný psychopat, hej. Takže napríklad tá stredná fotka, aj tá naľavo, toto vzniklo jeden deň. Toto sme boli na Jahňacom štíte s kamošom. Sme vyšlapali niekoľko 200, vieš, úplne, že proste strašný hike. Ale už, jak chodím, už som si zvykol. A mal som tam toho vtáčika, čo tam vidíš, tak samozrejme sme si dávali nejakú svaču a došiel tam oný semráčik, už on čakať, či mu niečo nedám. Tak som to najprv cvakol na digi a že skúsim to aj na mamilu, že či to ostane. A kamož mi vlastne svietil s bleskom, on takto stál mimo ten záber. A veľmi ma prekvapilo, jak to vyšlo, lebo na ten digitál, kebyže to škoda, že som to nevzal, že to svetlo vyšlo, že bolo strašne ostré. A mňa prekvapilo, jak ten stredoformát dokáže zachytiť tú mäkkosť toho svetla ináč. Vlastne na tom digitále to bolo fakt strašne ostré svetlo a to isté svetlo som použil aj na medium formát a vzniklo z toho takýto kryptonit, na ktorom je takýto vtáčik. No a ten je ten výrazný. A táto, kámo, tak to sme boli druhý deň, alebo 2 dní potom sme šli do Belianských Tatier a to je tu, čo vidíš, toto pozadie, tieto kopce, tak to je presne tu na tomto mieste. Ste ako prešli druhý deň tam. Áno, druhý deň tam, to je fakt, že to sú jedny z najkrajších Tatier na Slovensku, fakt pekné miesto, a tam bol nejaký zosuv pôdy, sa tam nesmie chodiť. A sme si tam dali hike, no a vlastne tam práve, ak tam nechodí moc ľudí, tak tam bola takto Kamzik Family. Chodili tam všade okolo nás. Takže boli ako zvedaví, ako... Áno, oni akože nedojdu úplne k tebe, oni akože chodia okolo teba, ale akože boli fakt blízko. Akože Kamzici sú celkovo v Tatrách zvyknutí na ľudí, ale vychádzajú až tak neskôr. Ale akože nepohľadkáš ho, vždycky od teba odstupíta. No a ja som ho tam, jak kamoš ma natočal, to videko, že vieš, že takto chodím s bleskom a vieš, jak fanatik tam ideš za Kamzikom a cvákaš Kamzika. Toto som vyfotil na digitál, lebo však to by som na... To som si chtěl říct, akože v jednej ruce, ako máme ja v druhej ruce. Ne, toto som fotil na digitál a potom som tú fotku, lebo to je ako keby, ja som ju zoomol, ja som ju vytlačil a ja som si ju znova naskenoval. Nech to nemá takú digitálnu stopu. Akože nevyzerá to jak medium formát, ale aspoň to nemá takú digitálnu stopu. No takhle, takže to máš takhle ako... Takže takto som si cvakol, kombinovaný média. No a tohle to ani už v Tatrách. Ne, to som bol teraz nedávno po sviatkoch som letel do Jordánska, kvôli tejto púšti v Adirom. Tam sa točila Duna, Star Wars a rôzne filmy a chcel som si takto nejak skúsiť nafotiť nejaké Dune fotky. A mi to celkom pripomína ten film, tak som si tu práve dal takto záblesk. Vyfotil som si takto pekne tú štruktúru tej Duny a tiež akože ma veľmi prekvapilo, že znova s touto ma prekvapilo, jak mi tie fotky vyšli. Že som to milujem na tom fotení, na ten film, hlavne na ten stredoformát, že aký rozdiel je to proti tomu digitálu a občas jak pekná fotka ti z toho vyjde, že to sú potom super pocity, to ako milujem. Tak to je pre mňa taká terapia a vlastne... Máš plán s tým pokračovať? Mám v plánu s tým pokračovať, mám strašnú už celú sériu týchto fotiek a koncom roka by som si chcel spraviť výstavu z vlastných projektov a toto je jeden z nich. Akože nebude to len ohľadom tejto sérii, ale mám ešte
iný projekt, čo sa týka fotky. A potom mám ešte dva ďalšie a to už je vlastne kvázi, povedal by som také, že už robím umenie prostredníctvom fotky. Že chcel by som viac ľudí prekvapiť, lebo ľudia ťa majú v nejakej škatulke. Jasne. A práve tvorím kvôli tomu, ani moc nelikujem, ani moc nepostujem, hlavne kvôli tomu, aby som si tú svoju tvorbu nejako nevykrádal a hlavne, aby som tých ľudí trošku aj prekvapil. Že OK, že robíš takéto niečo. Takže mákam ako keby na tom, lebo keď ma niekto sleduje, tak vidí, že ako postujem veľa niekde na stornky a aj s foďakom, ale moc to nikam nedávam. Občas to liknem, ale snažím sa, lebo všimol som si jednu vec, že keď ma nejakí fotografi bavia a vidím, že strašne veľa postujú, tak vlastne už potom ma to tak až, že mám pocit, že vlastne vykrádneš samého seba týmto. Že preto s týmto bojujem docela, že sa snažím iba tak veľmi občas jemne niečo postnúť. A jak som aj spomínal, že ten stredoformát, jak dokáže zachytiť tú veľkoleposť, tak na tom malom displeji to tak nevyznie. Preto chystám radšej niečo takéto a až po tej výstave si to potom, keď tak vystrelám niekam na sociálne siete. Takže ešte nejaký cesty letos budú? Jasné, ja to milujem, akože to je to aj kebyže to nemám nič spoločné s tou výstavou, tak viem, že to sú také veci, čo je fakt pre mňa terapia. To ma mega baví, milujem fotiť a milujem aj to, že stále sa niekam posúvať a som rád, že niekde nestagnujem a akože dosť často o tom premýšľam, že aby som priniesol niečo nové. Ale hlavne to robím pre seba. Správný přístup si myslím. Ďakujem. Takhle by měli všichni na tím přemýšlet. Díky. Hlavne akože snažím sa fungovať aj popri tom, že keď mám veľa práce a aj tú komerčnú robotu, snažím sa stále nevyhorieť a hlavne robiť si svoje osobné veci, lebo myslím si, že tam akože tam vlastne rastieš. Souhlas. Kubo, já to takhle pošlu do finiše. Okay. Já ti popřeju, ať rosteš furt dál. Popřeju ti, ať se takhle osobní projekty daří dál a jsem zvědavý na výstavu. Jestli to bude tá letos. Dúfam, že to bude. Nechcem, akože vravím, že už letos už to púšťam do sveta a nedávam si deadline, lebo chcem si dokončiť hlavne tie projekty, aby boli čo najlepšie a potom budem, až keď bude hotové, tak potom budem potom budem vymýšľať, že kde to bude, kedy. Super. Tak jo, ještě vám moc díky, že jsi dorazil. Dík. Já dík. A vám moc díky, že jste koukali na nový díl. Snad se vám to líbilo a vidíme se u dalšího. Čau. Ahoj.